Hernie bedrových stavcov L3, L4 a L5 stláčajú nervy, spôsobujúc ostrú bolesť v bedrovej oblasti, v sedacích svaloch a v nohách až po znecitlivenie. Neplýtvajte peniazmi a časom. Bolesti v oblasti bedier nevyžadujú drahé špecializované liečenie. Všetky bolesti si môžete vyliečiť doma bez injekcií a liekov. Prečo robiť masáže a brať tabletky, ak trpíte bolestiami v bedrách? Počúvajte, len idioti liečia bolesť v chrbte masážami, náplasťami alebo tabletami, zapamätajte si. Bolesť v bedrách neprejde sama od seba. Tu nie sú žiadne tabu. Nemusíte trpieť ani míňať veľa peňazí. Ľudia, ktorí trpia bolestiami v oblasti bedier, mi možno neveria, ale naučím vás len jeden spôsob a ak vám nebude vyhovovať, nebudem vás zastavovať. Konec koncu vy trpíte bolestiami v bedrách, nie ja. Viackrát som hovoril, že je čas prestať znášať bolesť v chrbte, sedacích svaloch a nohách. Ak vás bolí zadok, máte závraty alebo únavu, to všetko sú signály, že vaša bedra volajú o pomoc. Môžete ich zakryť náplasťou, urobiť masáž, ale nepomôže vám to. Dnes chcem dať 3 dôležité rady všetkým, ktorí trpia bolestiami v oblasti bedier a kĺbov. Poprvé, neodkladajte liečbu na neskôr. Keď bedrové kĺby stlačia nervy, už bude neskoro. Po druhé, neignorujte symptómy. Hernie a natiahnutia neprejdú samé od seba. Bez riadnej pozornosti môžu viesť k vážnym komplikáciám, dokonca k invalidnému vozíku. Po tretie, nerobte masáže, používajte len kvalitné prostriedky na liečbu bedrovej chrbtice, ktoré prenikajú hlboko do tela. Šetrne pôsobte na bedrovú chrbticu bez jej poškodenia. Ponúkam produkt priamo od výrobcu, bez sprostredkovateľov. Objednajte si teraz s bezplatným doručením až k vám domov. Tento cenovo dostupný prostriedok už pomohol 100 000 ľudí po celej Európe a stĺštačujú sa. Mnohí mi radili, aby som už nenatáčal videá a nezverejňoval ich verejne. Ale ja sa nechcem vzdať. Chcem, aby viac ľudí vedelo, aký je tento produkt účinný pri liečbe problémov s bedrovou chrbticou, artrózou, artritidou a hrbom. Stačí, ak tento produkt aplikujete raz denne podľa návodu a navždy zabudnete na bolesť. Tento prostriedok odstraňuje príčiny bolesti v bedrovej chrbtici zvnútra. Niet potreby hľadať ďalšie spôsoby liečby. Priatelia, ktorí považujú tento produkt za drahý, by mali držať jazyk za zubami. Ak naozaj chcete vyliečiť svoju bedrovú chrbticu, kliknite na tlačidlo nižšie, aby ste sa dozvedeli viac. Ak je táto cena stále príliš vysoká pre vás, naozaj nechápete, že kúpou tohto produktu získate zdravú chrbticu a vyriešite svoj problém, kliknite na odkaz nižšie, aby ste sa dozvedeli viac, kým cena nevyletí hore. Tento preklad je formulovaný tak, aby bol čo najprirodzenejší, jasný a zrozumiteľný pre slovenského čitateľa, pričom sa zachováva pôvodný význam a účinok textu.